Fakultná nemocnica s poliklinikou v Žiline začala s výmenou 40 strešných okien v odpočinkových, prevádzkových a hygienických miestnostiach určených pre personál zdravotníckych oddelení. Modernizáciu financuje samotná nemocnica, a to z vlastných zdrojov v celkovej výške viac ako 35 000 eur. V nemocnici neznižujeme len modernizačný dlh, čo sa týka pacientských priestorov, čiže priamo na oddeleniach a v ambulanciách, kde realizujeme a aj sme v minulosti už zrealizovali niekoľko modernizácií, ale aktuálne sa venujeme taktiež priestorom pre náš personál a skvalitňujeme im podmienky pre prácu, ale taktiež aj v odpočinkových miestnostiach, čo sa týka taktiež sociálnych zariadení. Momentálne u nás prebieha niekoľko projektov, ktoré slúžia práve na skvalitnenie týchto podmienok pre personál. Aktuálne beží rekonštrukcia, výmena starých okien v podkroví pavilónu očného, ale tiež v chirurgickom pavilóne, a taktiež rekonštruujeme šatne pre personál na pediatrii. No a práve priestory pre zdravotnícky personál na pediatrickom oddelení už potrebovali rekonštrukciu, veď samotná budova oddelenia bola postavená v 60. rokoch minulého storočia. Šatne neboli doteraz nejak rekonštruované, boli iba omaľované. No a vlastne bola tam stará vzduchotechnika, ktorá neslúžila už. Momentálne sa tieto šatne rekonštruujú, vrátane toho, že sa buduje nová jedna šatňa, boli dve šatne, takže jedna nám pribudne, bude mať tri šatne, bude tam kompletne nová vzduchotechnika v celých priestoroch, taktiež budú vybudované nové sociálne zariadenia. Každá šatňa bude mať samostatné WC a sprchu. Šatne sú určené pre sestry, praktické sestry, sanitárky a upratovačky pediatrického oddelenia. Počas uplynulého víkendu mohli rodiny s deťmi stráviť v nádhernom prostredí Budatínskeho parku pravý piknik v meste. No a popri tom si vychutnať nielen dobré a zdravé jedlo, prípadne dobrú kávu, ale dozvedieť sa aj mnoho užitočných informácií. V prvom rade to organizujeme každoročne, a teda chceli by sme každoročne preto, lebo si myslíme, že na Budatín takéto podujatie patrí, pretože Budatín je nádherné miesto a koná sa tu veľmi veľa podujatí a my sme sa chceli priniesť niečo trošičku iné, odlišiť sa, a teda veríme, že sa to podarilo. Toto by už bol 5. ročník, ak by teda nebolo pandémie. Sme tu tento rok 3. krát a pevne veríme, že Žilinčania si na to podujatie na piknik v meste zvyknú a budú sem chodievať a užívať si tu celý deň v pohode s rodinou, pretože my by sme naozaj chceli, aby tu trávili celý deň. Ponúkame im tu od kávy, koláčikov po obed, naozaj môžu sa najesť, detičky sa tu môžu pohrať, je tu veľmi veľa workshopov, a keď je pekné počasie, tak naozaj celý deň sa tu dá stráviť. Piknik v meste bol pre návštevníkov zameraný v prvom rade na ekológiu a zdravú výživu. Za týmto účelom bolo pripravených viacero workshopov, no organizátori pripravili pre rodiny s deťmi aj viacero zaujímavých sprievodných podujatí. Pre rodiny s deťmi tu máme každoročne Akadémiu prvej pomoci, máme tu vďaka Považskému múzeu, tu máme rôzne veľmi zaujímavé workshopy. Krajská knižnica nám tu prináša veľmi zaujímavé workshopy a hry s detičkami. Učíme detičky, ako si po dobrom jedle dobre vyčistiť zúbky a či teda treba detičkám dočisťovať zúbky. Toto by sme tu chceli udržať. Ak tu niečo nebude, tak zase obohatíme budúci ročník o niečo iné, ale vždy chceme, aby si tu našli aj detičky, rodiny s deťmi, ale aj mladí ľudia, starší, ktokoľvek, koho zaujíma gastronómia, kto chce podporiť lokálnu produkciu, lokálnu gastronómiu a chce sa stravovať a žiť kvalitne. Považské múzeum pripravilo počas dňa pre deti nielen špeciálne tvorivé dielne, ale aj unikátnu prehliadku Budatínskeho hradu. Podujatie Piknik v meste sa nachádza v areáli Budatínskeho hradu, tak samozrejme tu nemôže chýbať ani stánok Považského múzea. A tento rok sme si pre návštevníkov, teda respektíve pre detských návštevníkov, pripravili také tvorivé dielne. Dievčatá si vyrábajú princeznovské korunky, chlapci si môžu vyrobiť korunky pre princov a prípadne tu máme omalovanky našich expozícií. Takže deti sa nielen zabavia, ale aj sa niečo dozvedia o našich expozíciách a je to také príjemné spestrenie dnešného dňa. Piknik v meste, ktorý sa konal v Budatínskom parku, si chce podľa organizátorov zachovať nielen jasnú víziu vzdelávania detí, ale aj stabilný čas jeho konania. Piknik v meste robíme vždycky ku dňu piknikov. Deň piknikov je vždy 18.6. My sme si tento termín chceli udržať každý rok. Tento rok sa nám to úplne nepodarilo, pretože Žilina má staromestské slávnosti, aby by sme si navzájom zbytočne, ani nie že konkurovali, ale brali by sme si zbytočne dve pekné podujatia, aby si brali návštevníkov, asi tak by som to povedala. Čiže ak ide o piknik v meste, tak sa budeme snažiť ho mať vždy ku dňu piknikov a myslím si, že Považské múzeum tu bude počas tej sezóny, kedy už sa tu môžu konať podujatia, tak tu sa konajú veľmi pekné podujatia v ich gestii vlastnej.
Keď som vandroval, muzika hrala. V rámci uvedenia do života svojho CD sa v Žiline predstavil interpret a hudobník Martin Levko, ktorý sa vo svojej tvorbe venuje najmä piesňovému a hudobnému odkazu tradícií z obcí Petrovice a Kolárovice. Uzavrela sa etapa terénneho výskumu a zbierania archaických piesní a notových záznamov z Považskej vrchoviny, konkrétne z obcí Petrovice a Kolárovice. Byčiansko okolie, Podjavornická oblasť. V tých počiatkoch som v podstate chcel akoby nahrať piesne sám, ale postupom času som zisťoval, že piesne, ktoré na tomto CD-čku sú uvedené, tak sú aj baladické, aj archaické, aj lidické, povedzme, piesne, alebo žartovné. A chcel som tam vniesť aj nejaký, či už mužský hlas, alebo ženský element, tak sme to obohatili, troška zoštilizovali tie piesne, aby sme jedným slovom to spravili také záživnejšie. Zobučka na jedličku zaspieval pesničku. Levko pochádza z rodiny hudobníkov. Hudbe z oblasti Petrovíc, Kolárovíc či Setechová sa venuje aj preto, pretože práve z týchto oblastí pochádzajú jeho predkovia. Zhruba pred 100 rokmi putovala muzika v tomto byčianskom regióne z Petrovic, muzikanti, ktorí po okolí hrávali, v ktorej hrával aj môj prastarý otec, Jan Levko klarinetista a Ignác Levko starý otec, ktorý bol trúbkar. A jedným slovom, môj otec ma viedol k folklóru a ja som si vybral tú cestu, ako aj ospievať, prípadne melódie poprehrávať na rôznych hudobných nástrojoch, tak aj na samotnom CD-čku v podstate som sa doprevádzal či už klarinetom, akordeónom, ústnou harmoničkou, aby som priblížil ľuďom aj akoby tú starú archaickú formu muzicírovania a mužské hlasy, ktoré tam odzneli aj ženské. Ma dokonca aj dcerka moja odspievala po svojej prastarej babke piesne, ktoré zase boli len akoby zapísané, znotované a následne na to nahraté a tým pádom uchované pre budúce generácie, ak to môžem tak povedať. Zatiaľ, čo žilinskí poslanci hovoria o podpore a rozvoji športu pre deti a dorast, no často ostáva len pri slovách, v Lietavskej Lúčke na to išli inak. Nielen starosta obce, riaditeľka základnej školy, ale aj samotní rodičia detí urobili všetko preto, aby rozvoj športu v obci nielen podporili, ako sa dá, ale aj rozvíjali. My sme postavili všetko na projekte Všetko pre volejbal v Lietavskej Lúčke, pretože dievčatá nemali tu na absolútne žiadnu výplň. A keďže nemali výplň, a ja som pred pár rokmi, 20 rokov dozadu, viedol Slaviu Medek Martine, 20 rokov, a presťahoval som sa do Lučky, to znamená, že som oprel všetko do toho, aby som dal pre dievčatá niečo, čo je pre nich výživné, to znamená volejbal. Krásna hra. S tým, že urobili sme všetko preto, aby ten volejbal vznikol za podpory školy, za podpory obce, starostu obce samozrejme. No a dali sme dokopy 25 dievčat. Z tých 25 dievčat momentálne bude hrať súťaž starších žiačok, mladších žiačok a ešte prípravku. To znamená, že od budúcej sezóny. Toto všetko, čo tu vidíte, je príprava. Príprava pre budúci ročník, pretože toho roku sme hrali len štvorkový volejbal. To je taký volejbal, kde sa dievčatá učia postavenie a tým základom volejbalu. Tento šport učaroval dievčatám natoľko, že klub musí nové posily odmietať. A to je napriek tomu, že obec vytvorila vhodné podmienky na tréningy a rozvoj volejbalového družstva. Záujem je enormný, odmietame niektoré dievčatá len z toho titulu, že nemáme kapacity. Môžeme trénovať tu v škole, škola nám vyšla v ústrety. Trénujeme aj na spojovej škole v Byčici. A tým pádom vlastne vznikol ten model, ktorý sme nastavili, perspektívny. To znamená, že predpokladám, aspoň z toho, čo tu je momentálne, vyzerajú dievčatá veľmi šikovne, aj keď to ešte na prvý pohľad nevyzerá. Korona nám dala zabrať, odstavila nás na pol roka, no a to všetko okolo toho. Už teraz vidí tréner v zostave dievčat viacero talentov, ktoré majú šancu dostať sa do vyšších súťaží. My sme obecný tím, my sme není nejaký špičkový tím, ktorý sa zakladá na tom, ako, ja neviem, Akadémia Žilina. My sme to postavili z toho dôvodu, aby sme tým dievčatám dali náplň voľného času, náplň radosti z hry,
No a výsledky, pokiaľ budú všetko brať ako to berú, tak si myslím, že nebude robiť žiadny problém, budú byť výsledok. Takmer identickú situáciu majú aj v Dolnom Kubíne, kde sa na základnej škole Martina Kukučina rozhodli zostaviť tím mladých volejbalistiek. V každej triede sú dievčatá zamerané na volejbal a vlastne pred niekoľkými rokmi nechceli len trénovať, chceli hrať aj súťažné zápasy, takže sme vlastne založili klub VK Orava Dolný Kubín a pod touto hlavičkou vlastne hrajú aj súťaž. Aj v tomto tíme volejbalistiek je mnoho talentov a podľa trenérky je prioritou školy, ale aj samotných rodičov, dievčatá správne motivovať. Tie talenty sa nájdú a je to potom už len o tej vytrvalosti, o tej ctižiadostivosti pracovať na sebe ďalej, ale talenty medzi deťmi jasne, že sú. Len je to, hovorím aj o tej motivácii, ako motivovať či na tých tréningoch, či na zápasoch tie deti, ale samozrejme tam treba aj tú podporu tých rodičov, hlavne už v tých starších kategóriách, keď vlastne prídu tie dievčatá do puberty a už majú aj iné nejaké záujmy a proste, aby aj tí rodičia ich trošku podporili v tom a udržali, aby zostali pri tom športe. Štyri najlepšie futsalové týmy juniorskej extraligy sa stretli v Žiline, aby si zmerali sily o prvenstvo v súťaži do 20 rokov. V semifinálových meraniach síl poslal do súboja o tretie miesto žilinský makrotým Košičanov a bratislavská Pinerola za futsal akadémie Žilina. V súboji o bronz boli úspešnejší Košičania, ktorí zásluhou Vaculíka, Matisa Levického a Ivana zvíťazili 5-2. Za Žilinčanov sa presadil dvakrát Gajdošík. Pocity sú výborné, lebo smolne sme prehrali prvý zápas v semifinále, čo sme vyhrávali 3-0 a ukázali sme, že je jedna sila a dokázali sme tento druhý zápas vyhrať ešte pekným rozdielom proti silnému družstvu. Spoluhráč Miro Ivan urobil pekne 1-1. Uvoľnil sa a sme išli 3-0 a nahral mi to a som to iba zasúval do prázdnej brany. Vaculík je kapitánom juniorky hokejistov Košíc. V rámci prípravy na novú hokejovú sezónu zarezáva na futsalových palubovkách. Je to aj počas mojej prípravy, čiže to mi aj pomáha kondične, ale je to tak, ako beriem to ako, tak ako hokej a je to pre mňa doplnkový šport, ktorý ma veľmi baví a nemám plne ho prestať. Vo finále si zmeral sily makrotým Žilina s Pinerolou Bratislava. Zverenci Dušana Dobšoviča sa ujali rýchleho vedenia zásluhou Nemčeka, ale o to prišli 5 minút pred koncom, keď vyrovnal Kardoš. Duel aj napriek mnohým tutovkám žlto-čiernych tak šiel do predĺženia, kde priklonil Miskivák na stranu hostí Ciba, ale 19 sekúnd pred koncom poslal duel do penaltového rozstrelu druhým gólom v stretnutí Nemček. V ňom boli v pomere 4-2 úspešnejší hráči Pineroli a juniorský titul tak putoval do Bratislavy. Pocity ešte nie sú žiadne, ešte to tak nedošlo do hlavy. Určite budú skvelé tie pocity, lebo po minulom finále, čo keď sme prehrali a skončili druhý, tak tento rok to bolo čerešnička na torte. Tomuto zápasu, tento zápas mal európske kvality futsalové, čo sa týka od tempa hráčov po výsledok, proste všetko. Podhajecky dvakrát stretnutí vystrašil fanúšikov. Brankár Pineroli ostal dva razy v stretnutí ležať na zemi. Prvýkrát sa mi len zatočila hlava, lebo zlý vzduch a tak, a druhý, keď som chytil loptu za krok. Makrotým teda obsadil v súťaži do 20 rokov druhé miesto. Hráčom futsal akadémie Žilina patrí konečná štvrtá pozícia. Futbalisti ŠK Bela si v prípade triumfu v predposlednom kole nad Starou Bystricou mohli zaistiť majstrovský titul v 5. lige. Keď sa zdalo, že zápas víťaza nespozná, prihlásil sa o slovo kapitán Marek Ševčík a rozhodol o najtesnejšej výhre Belej. V prvom rade sme hrali pod tlakom, bolo to vidieť, a v druhom rade si dávali na nás strašný pozor tam, čo sa týka ich obrancov na nás. Vedeli o nás určite, poznajú nás dlhé roky s Marekom vpredu, takže si dávali na nás pozor väčší. Som mal obavu, že ako zvládneme, čakali sme ťažký zápas. Čo sa aj potvrdilo, Stará Bystrica podala veľmi dobrý výkon, my sme sa herne aj trápili, bolo to také ubojované, mali sme niekoľko šancí, sme nepremenili, super veľmi dobre bránil, nakoniec aj jasne, keď dáme gol v 87. minúte, aj s trochou šťastia sme, ale myslím si, že zaslúžene sme vyhrali 1-0 a zakončili sme túto fantastickú sezónu. Do šatní sa šlo po 45 minútach za stavu 0-0. Cez polčasovú prestávku pripomenul Jan Holúbek s Verencom zápas Kotešovej. Aby sme bojovali ďalej, ako sme minulý zápas Kotešovej otočili zo 6-1 na 6-4, tak sme vedeli, že to vieme, tak sme proste iba chceli šlapať a šlapať, no. A vedeli sme, že to padne. Písala sa 87. minúta. Ján Kačáni našiel presným centrom hlavu nikým nestráženého Mareka Ševčíka, ktorý namieril do protipohybu brankára Starej Bystrice a v Belej vybuchli majstrovské oslavy. Vždycky chalanom vravím, nech mi takto dávajú tie lopty, lebo jediný, kto ma tam ustal, bol ten
obrane bol ten ich kapitán, ale ten už nehral, tak som vedel, že už to bude jednoduché a išiel som presne tam, kam to kopol. Mintách je najlepším strelcom ústva. 21 krát sa zatiaľ presadil strelecky a bilanciu si chce ešte vylepšiť. Tak ja som typoval pred sezónou 20 gólov, mám ich 21. Škoda, že mi to v Belanoch nepripísali. Mal by som 22, ale ja sa nesústredím na štatistiky, ale na tie úspechy tímové a som rád, že sme postúpili hlavne. Teraz do vysokej si pôjdem dať nejaké góly, aby som bol najlepší strelec. Sledujte nás aj cez víkend. V našom vysielaní sa obzrieme za majstrovskou sezónou futbalového klubu z Belej.